Vitajte. V tomto videu vám predstavíme niekoľko inšpirácií kúpeľňového nábytku. Kúpeľňa už dávno nie je len miestom na hygienu. Stala sa oázou relaxu a oddychu. Dôležitú úlohu pri vytváraní príjemnej atmosféry zohráva kúpeľňový nábytok. Ten by mal spájať funkčnosť s moderným dizajnom. Kúpeľňový nábytok ponúka dostatok miesta na uloženie kozmetiky, uterákov a ďalších potrebných vecí, vďaka čomu bude vaša kúpeľňa vždy uprataná. Správne zvolený nábytok dokáže vizuálne zväčšiť priestor a dodať kúpeľni elegantný vzhľad. Vybrať si môžete z rôznych štýlov, ako napríklad rustikálny, ktorý tvorí drevený nábytok, teplé farby a prírodné materiály vytvárajú príjemnú a útulnú atmosféru. V Provence štýle prevládajú jemné pastelové farby, zdobené úchytky a kvetinové motívy dodajú kúpeľni romantický nádych. Moderný štýl sa vyznačuje čistými líniami, jednoduchými tvarmi a neutrálnymi farbami ako biela, šedá alebo čierna. Na výber je niekoľko druhov nábytku. Skrinky pod umývadlo sú klasický a praktický kúsok, ktorý ponúka dostatok úložného priestoru. Zrkadlové skrinky kombinujú funkciu zrkadla a úložného priestoru. Visiace skrinky sú ideálne pre malé kúpeľne, pretože nezaberajú podlahovú plochu. Kúpeľňové komody poskytujú veľký úložný priestor a môžu slúžiť aj ako odkladací stolík. Otvorené regály dodajú kúpeľni vzdušnosť a umožnia vám vystaviť dekorácie. Materiály, z ktorých je kúpeľňový nábytok vyrobený, musia byť odolné voči vlhkosti a teplotným zmenám. V ďalšej časti našej série sa viacej dozviete o zrkadlách a doplnkoch do kúpeľne.